idem nového videa. Dneska si zahráme Roblox. Budeme na ňom hrať nejaké hry. Už mám pre vás pripravenú jednu špeciálnu hru. Ja sa vám ospravedlňujem za to, že som veľmi dlho, skoro celé prázdniny netočil videa. Počkám, či toto musím nastaviť, že veľmi mi je to ľúto, že som proste to nenatáčal. Fakt mi je to ľúto. A dobre, meno si dáme tak dáme terms. Dobre, sa nám to iba načítava. A čakáme. Dobre. Otlačok prsta. Dobre, dámy a páni, máme meno, sa volám Popol 485 a ja mám pre vás pripravenú takú hru a hneď mám pre vás pripravené dve hry. Prvá máme takého policajta a ideme si to zapnúť. Dúfam, že nebudeme čakať dlho. Nemôžeme čakať dlho. Poď. No, už sa nám to načítava. Dámy a páni, už to máme. Sa vám fakt ospravedlňujem za to, že som dosť dlho netočil videa. Fakt sa vám ospravedlňujem. Takže dámy a páni, dneska sa pokúsime prejsť tento celý level. Vykekáme sa. Ako som hovoril, dneska sa pokúsime prejsť tento celý level a potom iba pôjdeme na ďalšiu hru a keď to neprídeme celé, tak to dáme zajtra. Ale tu vôbec nemôžem výjsť, dámy a páni, počkaj. Dáme si GTA 5. Ale to nemôže. Škoda. My si mohli dať toto, prosím. Otvor, ideme sem. Zapúčime doľava. Tak, otvoríme poklop. Tak hopa. A toto, keď si myslíte, že toto dám na prvý pokus, dajte odber. Ideme na to. Ty koko. Ešte raz. Tri, štyri. Nie. Ešte raz. Ak si myslíte, že toto dám, dajte odber. Nie. Dámy a páni, to je ťažké. Tak keď som to dal na prvý pokus. Tak. Tak, dámy a páni, musíte dať odber, lebo som to dal. Stlačíme ten čudlík a ideme toto preskakovať na prvý pokus. Ak si myslíte, že aj toto dám, dajte tiež odber. No, dali ste odber? Dobre. A ideme si kladivo, teda šrubovák. Bancnem. Tak, rozbité. A teraz ideme na to. Toto je najviac skoro. A dámy a páni, už sme to mali. A dobre, dámy a páni, že už nemusíme klikať. Čo sa stalo? No, čo sa stalo? Čo sa stalo, dámy a páni? Dobre. Ak som hovoril, už to nemusíme dávať, pretože už sme... What? Ak som hovoril, už nemusíme dávať ten šutlík, pretože už sme ho stlačili a teraz môžeme rovno utekať. Musíme prísť na tamtú trubku, na ktorú teraz idem. A možno na prvý pokus, bo toto sa mi vždycky podarí na prvý pokus. Nie. A kde mám to?
Počkaj, dámy a páni. Dámy a páni, mne tu nejde. Dámy a páni, čo sa stalo? Počkajte, dámy a páni. Potrebujem sa líbnuť a hneď si ja naspäť zapnúť, pretože neviem, čo sa stalo. Dobre, tu je tá hra. Najlepšia. Dobre, už to máme. Už sa nám to načítáva. Dobre. Dobre, ideme na to. Ideme tak hore. Dámy a páni, za chvíľku sa už končia prázdniny, je mi to fakt ľúto, že už začína 10 mesiacov škola a bude to otrávne, verte mi. Chodiť do tej školy je to úplná nuda. Viete, učiť sa iba a napíšte mi, aké učiteľky vás budú učiť. A ešte mi napíšte do komentára, že aký budete teraz, či budete 1., 2., 3. ročník, 9. alebo 5. Nájdem teraz do 5, takže je to celkom dobré. A mne to veľmi neprekáža, pretože ja si to môžem točiť videa, no dámy a pani, že som už dosť dlho netočil videa a za 4 dní, dámy a pani, už začína škola, takže máme to veľmi všetci ľahké, no neľahké, lebo musíme chodiť do školy a aspoň sa niečo naučíme, aspoň nebudeme hlúpi. Pravda, nebudeme aspoň hlúpi. Dobre, dámy a pani, a už sa vracame naspäť sem. Rýchlo stlač, čudlík, nestlačil. Ideme ešte raz, dámy a pani. Teda, keď sa mi to podarí, dajte odber, prosím, napíšte mi do komentára. A už sme to stlačili, dobre. Stlačili sme to, to je najdôležitejšie. Dobre, a môžeme rovno, utekaj. Čo sa stalo? Dámy a pani, what the fuck? Dámy a pani, musíme livnúť tú hru a pôjdeme rovno na ďalšiu, pretože neviem, čo sa deje. Ja mám pre vás pripravenú druhú hru. Takáto hra bude, že napíšeme drift auta, že drift, že je ako keby takého drift auta. A ja keď si dobre pamätám, tú hru sme hrali. Počkaj, to je aj GTA 5. Dobre, to si hráme inokedy. A si myslíte, že mám natočiť aj, že si stiahnem do mobilu GTA 5 a budem to proste tak robiť. Budem hrať cez mobil, to by bolo sranda. Celkom. Dobre, dáme si play. Môj svet. A mi to jedno, dáme si napríklad, dáme yes. A načítava. Ja som fakt ľúto, ja sa vám proste ja tu ľutujem všetko vám, že som tak dlho netočil video a že ste nemali čo pozerať. Mne to je fakt veľmi ľúto. A pretože počkajte, dámy a páni. No, pretože už ma to nebavilo predtým tak, ako teraz ma to baví. Viete, rozumiete tomu, nie? Takže ideme hrať tú hru. Počkaj, musí sa nám to, dámy a pani, ako prvé načítať. Dáme plus auta. Dáme si napríklad toto auto. Test drive. Dáme yes. A to je dobré, že toto auto si môžeme aj tuniť. Že tuningovať, nemusíme ho mať biele. Biela sa mi tak nepáči. Čo poviete, vám sa páči biela farba? Napíši mi. Dobre. My si ideme dať mody. Prefarbíme si to auto na... Mne sa páči takto. Dáme si tak. Dáme si... Čo? Tak.
To bude asi to, keď budeme driftovať. Dobre, ideme na to. Máme ručnú. Dámy a pani, čo? Ty kokos. A darí sa mi celkom, dámy a pani. A trošku mi to seká, myslím, že to trošku prežijete. A ako hovorí Vin Diesel, nezáleží, aké máš auto, a ako ho vieš riadiť. To je najdôležitejšie. Chápete, dámy a pani? Pretože to nezáleží, aké auto máš, ale ako ho vieš riadiť s postupom a proste musíte aj vy, keď chcete, aby som začal točiť nejaké iné hry, že Roblox, lebo mňa teraz napadlo, že rozmýšľal som tak, že natočím video aj o Robloxe. Dobre, takže môžem to robiť aj tak. Viackrát. A dobre drifty docela. Keď je ručná brzda? Čo nejde? Dobre. A dobre drifty, krúžim od neho. Krúžim okolo neho. Ale. Dámy a pani, to je dosť milujem auta. Ja som videl skoro všetky filmy Tokyo Drift. Teda Rýchlosť bez cieľa. Tokyo Drift som už videl niekoľkokrát a že viem povedať aj ten film, že ako a čo, jak sa tam, ako to prebiehalo. A aké auto budete mať vy, keď budete veľkým, napíšte mi. A ja vám poviem, že ja by som chcel také BMW, ako má asi Mister napríklad. Alebo tak Nissan Skyline. A to má na pravej strane volant, mne to nevadí. Pretože ja netočím len videa na hroch. Pamätáte si, ja hrám aj hry so tým kamarátom, ale ja nechápem, prečo mi nechcete odberať a akože ja som vďačný, že mi dávate lajky, ale tak málo, skúste viacej dávať. Napíšte, keď budete von s kamarátmi, tam mi povedzte im, že odberajte Samuela Suváka na jeho YouTube kanále. Prosím, veľmi. A dosť to seká, ale prosím, odoberajte môj YouTube kanál. Som dal ručnú brzdu. Potom? Fok? Dobre, teraz to je. Chápete, dámy a páni, ja to proste potrebujem mať 1 000 000 odoberateľov, ak asi Mister. Tak chápete, nie. Nechcem byť sám. Potrebujem mať, ja si chcem založiť YouTube kariéru, aby som mohol natočiť na YouTube. Pretože to je proste to je to, že vy natočíte video a dostanete za to money, love. Takže dávajte mi odobery, prosím, ja budem vďačný za to. Budete dávať odobery, lajky a to tie somariny. Hej, drift. Drift. Dobre. Idem na to, idem bomby. Čakajte. Tak, poďme skúsiť prejsť tú dráhu. Ja chcem prejsť tú dráhu. Sa mi to podarí. Poď, dobre. A akože nie zle. Nenabúraj, Adam, mne to strašne seká, ale to nevadí podľa mňa. Podľa mňa to nevadí. Počkaj, Tomto auto je besné, dámy a páni. Dobre, toto prejdeme. A aké autá ste už videli naživo? Dajte mi vedieť v komentároch. Takže ja sa už s vami budem lúčiť a potom natočím ešte možno dneska natočím nejaké videjko, tak možno 2. Natočím ešte s vami video, takže viem, že sa na to teším a aj vy sa určite možno na to tešíte, takže bude to celkom sranda.